Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Codiri a TypeScript. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Som v kapitole triedy, v druhom leveli. Mojou úlohou je privítať nových hráčov na platforme Codiri. Opäť musíme nastaviť tú metódu ako verejnú, to je kľúčové slovo public, čo je parameter. Vidíme, že je to obyčajný reťazec a to sa učí tak, že dáme dvojbodku a typ. A navratová hodnota pozdrav je tiež reťazec. Takže toto. Môžeme to dať otestovať. Tu máme tú novú metódu spájania pevného textu s premenou pomocou spätného apostrofu.